takže čaute ľudia, dneska si zahráme Texas Hold'em Poker, čo ja volám Texas Poker. A je to druhý diel z tohto slotu. A vidíte, to je podľa času, čo bolo 8.42, teraz je 8.43 a toľko to mám peniazy, koľko som mal aj predtým. OK, ideme na to. Place a bet. Počkej, čo teraz spadne, tak podľa toho. Modrý. Čaká, dám žltého. Neviem prečo. GG, to je sad. Dám si autospin. A v prvom dieli ste videli, jak som mal dvakrát po sebe. Nie dvakrát po sebe, ale dva free spiny. Dva bonusy do 11 minút v tomto slote. Takže tak. Počkaj, do 11 minút a nie, do 6. Alebo tak nejak. A proste, že boli dva bonusy. Na tomto slote boli dva bonusy v prvom dieli. Takže teraz je druhý diel. Tiež to budem natáčať tak 10-11 minút. A podľa toho. Takže tak. To už nepadne, to je jasné. Bolo fakt jasné, že to nepadne. Aspoň 200. 200 to nikdy nebude, lebo to sú ani neboli dobré symboly. Aspoň 200 a potom mi v hlave prešlo, že to nikdy nebude 200, ani 100 nebude. A toto bolo 86. Super. Takže tak. Takže fucking black. Duck. Quack. Free spin. Got 2 holidays. Save up £50 for one person. Save up our holidays. Have 2 holidays. For 2 holidays. Neviem, jak sa to poví. Nebudem tak naivný. Uvidíte, že teraz to padne. Možno. Dobre. Pekne. Škoda, ešte jeden. Poďme ešte raz free spin. Ešte raz free spiny, alebo bonus, alebo neviem, ak to mám volať. Buď to budem volať free spiny a niekedy to budem volať aj bonus. Proste to je jedno. Však budem to volať, tak sa mi to dobre poví. Takže tak. Pôjdeš 40 symbolov. Pekne, už len 2. Už len 8. Už len 7. Už len 6. Už len 5. Už len 5. Už len 5. Už len 3. Už len 2. Už len 1, poď. Je tam. Skibidi toilet je hrozne weird. Keď niekto používa skibidi. A som to hovoril v prvom videjku. Úplne prvé videjko na tomto YouTube kanále som to povedal. Že to je hrozne weird. Počkaj. Raz, dva, tri, 8, 5. Že to je hrozne weird. Áno. Jaké áno? Že to je hrozne weird. Tak. Kam mohol som 30 sekúnd robiť? Že to je hrozne weird. Počkaj, raz, dva, tri, že to je hrozne weird. Úplne som bol zakoktaný. Je to hrozne weird. Áno, presne tak. Je to hrozne weird. Jo. Už musím prestať s tým. Je to hrozne weird. GG. Adam, ukludni sa, nerob. Je to hrozne weird. No poď. Risk je zisk.
Už len 21. Už len 20. Už len 18. Pekne. Už len 17. Už len 16. Už len 15. Už len 14. Už len tomu hej, zmen sa. Už len 13. Už len 12. Už len 11. Už len 10. Už len 9. Tak 9 asi nie. Tak toto, no 9, ale už to nevíde. Už to nevíde, je to jasné tu. Je to tu jasné. Holidays. 3. Nevím prečo, ale proste hrozný som na toto vyberanie. Vždycky vyberám tú väčšiu sumu. Vždy. Ale že vždy. Že to tak je, že vždy. No poď. Nebuď blázon. Pekne. Let's go. Pekne. Že je to vážne, že pekné. Pekne. Teraz sa tam darí. Už len 10. Ty vogo. Pekne. Už len 10 za 6 spinov. Poď. To nič. To muselo byť 2x, 5x. Takže za 2 spiny 5x. No, to sa už nestane. No, posledný krát to spravím a idem hrať turnaj. Takže posledný krát. A teraz iba za 10 000. Takže výhra bude iba v úvodzovkách 500 000 a nie 1 000 000. Takže tak. Iba 500 000 a nie 1 000 000. Takže tak. 1000. Čo? Čože? Fizi, to nie je možné. Kamo, kto má rád Fiziho, like. Kto ho nemá rád, koment. A na konci tohto videa 600 komentov a ja. Tak nič. Hopla, takto som to nechcel, aby všetci dávali koment. Dobre, preto som povedal, že idem hrať turnaj, lebo ešte v prvom dieli sa mi odomkol turnajový tiket. Alebo v druhom, neviem. Ale turnaj nejdem hrať teraz, idem ho hrať. Po tomto videjku spravím rovno nové a idem ho hrať až, no nerovno, po tak 20 minútach znova spravím nové, áno. A videli ste to prvé videjko? Asi nie, že môj tiket, prvý tiket a ten idem okontrolovať teraz. Presne zápasy končia o 11. večer. Ale ja to skontrolujem skoro, lebo som tam dal na prvé polčasy. A keď nevyjdu prvé polčasy, tak mám smolu. Takže tak, viete, alebo nie. Oj. Mario. Yes, doing Monday. Mario. Did it. No, ľudia. A ukončím tento slot. Rýchlo kúknem, alebo nech som spisovný, lebo keby to videla moja slovenčinárka. Kamo, dneska hrozne koktám. Keby to videla moja slovenčinárka,
Nie je to náhodou slovenčinárka. Slovenčinárka. Áno. Takže mal som pravdu, ak som začal hovoriť. Keby to videla moja slovenčinárka. Neviem, to je jedno. Keby to videla moja slovenčinárka. Áno. Keby to videla moja slovenčinárka, tak by nedopadla dobre. Lebo to je Slovák som išiel. Toľko nespísomných slov som hovoril. A to je jasné, to hovorím. To každý niekedy povie nespísomné slovo. A to je jedno, ale proste... Počkaj, neviem, čo to teraz riešim školu. Chcem mať pokoj a neriešiť školu. Just on holiday. Keď má slovenčinárka. Počkajte sekundu. Áno, ale... Slovenčinárka. A yes! Kam? Presne tak. Áno. Matikárka, a nie matikárka. Matikárka. Nárka. A nie slovenčí. A nie matematikár. Kar. Asi. Dobre. Pre tento druhý diel a zároveň proste slotov za tento deň sa končí. Takže zatiaľ sa majte a čaute!